Vítam všetkých účastníkov protestu proti návrhu novely zákona o financovaní cirkví. Sme vďační každému účastníkovi, lebo v dnešnom svete predsa len človek má možno aj vážnejšie veci na práci, ale ja si myslím, že toto je dosť vážna vec, aby stálo za to sem prísť a byť tu s nami a upozorniť, že nie je všetko úplne v poriadku. My sa tejto téme venujeme už dlho. Robili sme začiatkom jary petíciu, ktorú teda vydal Etos a podporilo ju vyše 3000 ľudí. Potom ten návrh, ktorý zatiaľ dostal konkrétnu podobu, bol schválený na vláde. Išli sme ešte robiť k nemu hromadnú pripomienku, podporilo ju teda vyše 1000 ľudí a potom sme rokovali na ministerstve, ale nepodarilo sa nám nejako presadiť nič z našich návrhov do toho. V podstate aj tá debata bola celkom užitočná, ale teda z ministerstva to videli tak, že to je politický pokyn a jednoducho nič sa na to meniť nebude, aj keď sa všetci na hlavu postavili. A preto je dôležité ukázať, že aspoň niekto sa vie ozvať a povedať, že takto nie, pretože v opačnom prípade potom zase len povedia, že no tak, čo však, všetci súhlasia, hej. No a preto som veľmi vďačný aj rečníkom, ktorí si dali tú námahu a prišli v tento čas. A dávam teda rovno slovo im. Ako prvá na tomto proteste vystupí poslankyňa Národnej rady Beata Jurík za Progresívne Slovensko. Ďakujem pekne za slovo, vážené dámy, vážení páni. Stojím tu dnes pred vami, no v prvom rade s vami, nielen ako poslankyňa, ako ateistka, ale ako veriaca v sekulárny štát a tiež ako človek, ktorému záleží na tom, kam sa táto krajina pohne. Stojím tu ako človek, ktorý pred pár týždňami oslávil svoje 35. narodeniny a ktorý teda nežnú revolúciu doslova prespal v Perinke u starých rodičov, zatiaľ čo moji rodičia štrngali na námestiach kľúčami. Ja som síce 17. november 89 prespala, no mám taký pocit, že kto tu zaspal, je práve tá politická moc, ktorá za 35 rokov nedokázala naplniť 7. bod programového vyhlásenia VPN z 25. novembra, teda zajtra to bude 35 rokov, a ktorý žiadal o dôslednú odluku cirkvi od štátu. Predstavte si, vlastne celý môj život čakáme na odluku cirkvi od štátu. A teda 35 rokov sa môže dať málo, ale ja som za ten čas stihla dosť, tak si myslím, že aj takýto návrh tu už dávno mal byť. 35 rokov čakáme a dnes sme sa dočkali akurát tak toho, že tu stojíme a opäť raz tak pomyselne štrngáme, pretože súčasná vláda nám neponúka odluku cirkvi od štátu, ale presný opak. A síce doslova si pripútava cirkev, kupuje si ju a vytvára ešte väčšiu závislosť cirkvi od štátu. A samozrejme všetci a všetky, ako tu stojíme, veľmi dobre vieme, že ak sú páni z koalície a vlády v niečom dobrí, tak je to práve kupovanie si priazne. Zákon, ktorý tu dnes tak pomyselne vyštrngávame, je skutočným zrkadlom tejto vlády. Vláda, ktorá si hovorí sociálno-demokratická, by nikdy k niečomu takémuto nedospela. Zatiaľ, čo Ficová drahota ľuďom berie, cirkvi sa rozhodli naopak pridať. Smer a Hlas majú sociálnu demokraciu doslova len v názve. Sú to akísi sociálni demokrati z výšu, však nedávno sa aj vrátili z Číny, pretože skutoční sociálni demokrati naopak odmietajú závislosť cirkvi od štátu, ale aj štátu od cirkvi. Do parlamentu nám tento zákon priniesla snáď najneschopnejšia členka vlády. No, čuduj sa svete, prekvapila aj nás. Tentokrát sa jedná o vládny zákon, pretože obvykle to robí cez svojich poslancov z SNS. Teda obvykle, keď sa snaží niečo opäť zničiť. Nie je však vylúčené, že v druhom čítaní nám na stôl opäť pribudnú nejaké pozmeňováky, ktoré budú zákon opravovať. Ja by som sa aj tak spýtala, že či niekto náhodou neviete, či ten jej zákon o slovenskom jazyku sa bude aplikovať aj na návrh zákonov. To sa pýtam iba tak pre jednu známu. Vláda tento zákon schválila až na druhý pokus. To je tá vláda skúseností,
pokoja a konca chaosu, ktorá funguje bez akýchkoľvek problémov, no jedna radosť spolupracovať. A keďže tak dobre spolupracujú, tak ten návrh potom ešte museli dať aj na koaličnú radu. No tak mi opäť povedzte, či ministri vlády náhodou nie sú z koalície. Je to iba taká rečnícka otázka, možno keby tu bol medzi nami pán poslanec Huliak, tak by nám vedel lepšie vysvetliť, ako to dnes chodí. Aspoň, že v tom parlamente sa im teda na prvý pokus podarilo tento zákon schváliť a dohodli sa na podpore. Inak presne takto chaoticky vyzeralo aj odvolávanie podpredsedu Národnej rady Michala Šimečku, keď najskôr nevedeli, na koho to zvalia, potom či to vôbec spravia, ale nakoniec sa teda dohodli. Lepšie, pokojnejšie a bezpečnejšie žiť. To je krédo programového vyhlásenia vlády. Aj som si vydýchla, ako som to povedala. Navýšime príspevok cirkvám a odvoláme Michala Šimečku z postu podpredsedu Národnej rady. Cítite, ako sa vám lepšie žije? Pokojnejšie aj bezpečnejšie dokonca. A ešte máme aj nový trestný zákon, športové poukazy a príbudnú aj vlajky, ako je tá na tom stožiari. Hlboký nádych, vážené dámy a vážení páni. Ale zase nie je moc, lebo náhodou nachladnete a museli by ste ísť k lekárovi, lenže tí húfne odchádzajú. Ak predsa len ešte máte dnes v toto nedeľné popoludne čas, tak si možno zbehnite teda kúpiť sprej do nosa, lebo aj ten bude po 1. januári oveľa drahší, tak ako vlastne všetko. A ešte keď zaplatíte kartou, tak to vám ani nehovorím. Stojím tu dnes teda ako človek, ktorý si veľmi váži to posolstvo dnešnej revolúcie a ktorý by si želal, aby táto vláda konečne myslela aj na ľudí a nie len na tých svojich známych, alebo teda na rôzne časti spoločnosti, ktoré si chce takýmto spôsobom kúpiť. Ficová vláda skutočne ľuďom berie a cirkvám a konkrétne teda tej jednej pridáva. A budúci rok sa teda zložíme nielen na zvýšené platy ministrov, ale aj na platy duchovných. A ja sa pýtam prečo. Možno vy viete, prečo by sme všetci mali platiť lepší hotel Tarabovi, keď je na nejakom výjazde na chlebičkoch. A nechápem ani, prečo by sme sa mali podieľať na financovaní niečoho, čo ešte aj mojich veriacich priateľov a známych odrádza od toho prihlásiť sa k ich viere napríklad pri sčítaní obyvateľstva. Možno aj preto počet týchto ľudí klesá. Ja si pritom nemyslím, že veriacich je menej, len sa jednoducho už k cirkvi nehlásia. Dajme si na zahriatie, lebo je skutočne zima, možno takú jednu slovnú úlohu z matematiky, hoci teda vo všetkých rebríčkoch vzdelávania vieme, že sme na chvoste, toto určite zvládneme. Ak dnes štát poskytuje cirkvám príspevok 60 miliónov eur ročne, ku cirkvám teda, ku ktorým sa hlási 3,7 milióna veriacich, tak koľko to vychádza na jedného člena? Pomôžem vám, 16 eur ročne. Ročne. Ešte aj zaujímavé aktivity mojich detí stoja viac, mesačne. Menej veriacich, viac peňazí. Počas konsolidácie. Vám to dáva logiku? No nie, je to presne opačne. Tento návrh však priniesla ministerka kultúry a tak sa ani nečudujem, že tá logika nás možno prekvapila. A nechápte ma zle, ja pri aktivitách, ktoré sú vo verejnom záujme a kde napríklad cirkev supluje štát, tak ako občiansky sektor, kde pomáha s humanitárnou alebo sociálnou pomocou, no samozrejme, že jej to má byť štátom preplatené za rovnakých podmienok, ako teda aj občianskému sektoru. No aktivity, ktoré sú v jej vlastnom záujme, sa jej v sekulárnom štáte nemáme na niečo skladať. Čoraz viac ľudí tiež podporuje odluku cirkvi od štátu, vrátane samotných veriacich. To hovoria čísla, ktoré boli zverejnené len pred pár dňami. Ale vládu Roberta Fica skutočne nezaujíma, čo si myslia ľudia a čo hovoria. Potrebuje si len upevniť moc a robí to tak, že si kupuje časť spoločnosti a naopak hucká proti nej inú časť. Pripomína vám to niečo? Malá nápoveda 13. dôchodky. Na záver by som sa vám chcela ospravedlniť. Prepáčte, ale v parlamente z pozície opozície skutočne nemáme možnosť tento zákon zastaviť. Ten vládny valec si ho pravdepodobne a možno aj s podporou časti opozície skutočne presadí.
Počty však nepustia a vidíte, aká je táto vládna väčšina krehká. Nemôžu už chodiť ani na zahraničné pracovné cesty, lebo -1 rovná sa nepresadený zákon. Čo vám ale môžem sľúbiť je, že spravíme všetko preto, aby po 4. Ficovej vláde neprišla 5. Ficová vláda. Aby tu bola skutočne alternatíva pre lepší život pre ľudí. A aby sme aj na spravodlivé financovanie cirkví a odluku nečakali ďalších 35 rokov. Som veľmi rada, že na rozdiel od 17. novembra 89 som tento deň neprespala a že som ho mohla dnes stráviť s vami. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujeme. A keďže odluka cirkvi od štátu zďaleka nie je len nejakou požiadavkou neveriacich, máme tu dneska aj výkonného riaditeľa AOMEGA inštitútu Miroslava Kocúra. Milé dámy a páni, milí priatelia, pokračovanie v dnešnom modeli financovania cirkví a náboženských spoločností to aj prehlbuje komunistický model kontroly a závislosti cirkví a náboženských spoločností od totalitného politického režimu. Aj papierovo demokratický štát vie tento mechanizmus štátneho financovania využiť alebo zneužiť. Práve preto je dôležité vidieť, že bez ohľadu na vládnu garnitúru, takto už ako bolo spomenuté, 35 rokov Slovenská republika zabúda na ambíciu nežnej revolúcie, cirkev a štát de jure aj de facto oddeliť. Zachovávaním dnešného modelu financovania štát vypočítavo zapcháva ústa tým, ktorí by mali prorocky, neohrozene a pravdivo upozorňovať a pomáhať ľuďom jasne a neskreslene vidieť cestu, pravdu a život. Práve cirkvi a duchovné autority by mali mať slobodu hovoriť a stáť na strane prenasledovaných a znevýhodnených. Na strane tých, čo pociťujú nespravodlivosť, sociálne ťažkosti, či na strane pred vojnou utekajúcich migrantov. Medzi nami žijúcich cudzincov, detí a týraných žien či ubitých bezdomovcov. Na strane urážaných jednotlivcov či celých skupín obyvateľstva, ktorých väčšina nechce, nemá ich rada, má voči nim predsudky a chce sa ich povestným buldozérom zbaviť. Preto ich každá vláda vie použiť ako ľahký terč nenávisti a vinníka vlastných zlyhaní. Navyšovanie štátneho príspevku pre cirkvi a náboženské spoločnosti v novom štátnom rozpočte je pokračovaním v tomto prístupe. Biskupy, kňazi, kazateľky a kazatelia majú aj naďalej opatrne mlčať, lebo štátne milióny im umožňujú nedôstojne, ale predsa len fungovať. Tento komunistický vynález skrotenia prorockého hlasu duchovných lídrov však našu spoločnosť a aj veriacich rozdeľuje. Postupne vidíme, že aj keď to vyhovuje mocným a papalášom, nám, bežným ľuďom, to nestojí za to mlčať, keď mocní šliapu po pravde, spravodlivosti, po právach slabých a ubližujú bezbranným. Keď kradnú našim deťom dôstojnú budúcnosť, keď sa tvária ako ochrancovia duchovných či tradičných hodnôt, ale pritom šíria nenávisť. Tento model financovania a jeho pokračovanie berie cirkvám slobodu. Je to tak povediac cena za ich mlčanie v čase, keď ako spoločnosť potrebujeme počuť pravdu a cítiť spolupatričnosť a solidaritu. Kupovanie času týmto spôsobom pripomína práve to pokrytecké kupovanie odpustkov, ktoré si v čase reformácie všimli reformátori a na ktoré tak jednoznačne poukazovali. Namiesto životnej praxe a jej zmeny a namiesto pokánia si ľudia odpustenie kupovali. Toto nechceme. Hľadajme preto iné zákonné cesty, ako podporiť cirkvi a náboženské spoločnosti. Nájdime silu realizovať tento ideál nežnej revolúcie a oddeľme naozaj štát od cirkví. Cirkvi to sme my všetci, nielen biskupy, farári, farárky či kazatelia. Pomôžme takto spoločne nám samým, aj cirkvám a náboženským spoločnostiam nájsť slobodu, aby sme vedeli a mohli žiť v pravde.
bez podplácania, ktoré nás oberá o sílu prorockého hlasu. Práve dnešný model financovania, jeho pokračovanie o túto slobodu cirkvi a náboženskej spoločnosti okráda. Preto nepočuť ich hlas vtedy, keď to je také potrebné. Menia sa tak na soľ, ktorá stratila chuť a už je na nič. Hľadajme a nájdime lepšie riešenie. Ďakujem. Počas parlamentnej rozpravy k návrhu novely zákona nieraz zaznel argument, že celý tento zákon je potrebný pre malé cirkvi. Sa to robí nie kvôli tým veľkým a majoritným, ale kvôli tým malým. A preto sme oslovili aj typického predstaviteľa malej cirkvi, starokatolického kňaza Martina Kováča, o vyjadrenie. Pre túto cirkev táto novela nepredstavuje žiadnu zmenu, pretože iný absurdný zákon jej bráni sa registrovať. Takže keď napríklad starokatolícky kňaz niekoho zosobáši, tak aby takýto zväzok nadobudol právnu účinnosť, musí sa ísť onen pár zosobášiť aj na úrade. Čo sa za komunistického režimu považovalo v prípade všetkých cirkví za útlak. Poprosím teraz predsedu jedného z členov rady Etosu, Martina Čiča, aby prečítal odkaz starokatolického kňaza Martina Kováča. Po 35 rokoch od novembra 1989 môžeme konštatovať, že cirkvi nevyužili množstvo príležitostí, ktoré sa im bezprostredne ponúkali. Namiesto rozvoja bohatých, jedinečných a inovatívnych skúseností podzemnej cirkvi, ktorá bola nespútaným miestom slobody v neslobodnej krajine, sa rozhodli pre návrat k starým a sterilným podobám, ktoré z nich neraz urobili poslednú totalitnú baštu v demokratickej krajine. Namiesto čerpania zo skúseností bezmocnej, chudobnej a slúžiacej cirkvi sa mnohým po roku 89 uľavilo a vrátili sa k obrazom mocnej, okázalej a majestátnej cirkvi. Namiesto odvážneho a prorockého hlasu, ktorý v kľúčových momentoch dokáže zaznieť s rešpektovanou autoritou a spojí spoločnosť, sa stali impotentným verklíkom moralizujúcich fráz a súčasťou kultúrnych vojen, prehlbujúcich vzájomné rozdelenie. Namiesto odvážnej cesty finančnej nezávislosti sme ešte aj dnes, v čase ťažkej ekonomickej konsolidácie, keď si všetci uťahujeme opasky, svedkami zahambujúcej závislosti na štátnom príspevku, ktorý naopak ešte rastie. Kritická sebareflexia však nie je momentom pre prehlbovanie všade prítomnej depresie. Je pre nás neustálou príležitosťou nevzdávať sa, vytrvať v nádeji a v úsilí vykročiť inak. Za seba, ale aj za starokatolíčky a starokatolíkov vám preto chcem dnes odkázať. Ja sa nevzdám. My sa nevzdáme. Veríme a sme presvedčení, že alternatíva je možná. Martin Kováč. Ďakujem. A teda na záver, posledné vystúpenie, to je členka rady Etosu Lenka Kučerová, ktorá prečíta vyjadrenie, ktoré tomuto protestnému zhromaždeniu poslala poslankyňa Národnej rady za SAS Jana Cigániková, ktorá ako jediná v prvom čítaní proti tejto novele hlasovala. Všetci ostatní sa zdržali alebo boli za. Takže poprosím Lenku. Zdravím všetkých prítomných, aj tých, čo prísť nemohli, avšak sympatizujú s týmto protestným zhromaždením. Pozdravujem vás zo Švédska, kde si každá cirkev môže vybrať, či a v akej výške budú jej veriaci platiť cirkevnú daň, alebo či jej daňový úrad bude vybrať asignačnú daň, alebo sa bude samofinancovať. Na minulej schôdzi Národná rada schválila v prvom čítaní návrh novely zákona o finančnej podpore činnosti cirkví a náboženských spoločností. Keďže šlo o vládny návrh, nijako ma neprekvapilo, že 99 poslancov hlasovalo za, čo je dohromady koalícia, KDH a Matovičovci. Prekvapilo ma však, že ja jediná som hlasovala proti, pričom všetci ostatní sa hlasovania zdržali.
ide nielen o výrazné navyšovanie výdavkov štátu v čase, kedy by sa malo šetriť, ale aj o zavádzanie nesprávneho mechanizmu, kedy je podpora klesajúceho počtu veriacich nahradzovaná navýšovaním podpory zo strany štátu. Nielen medzi občanmi, ale zjavne aj medzi poslancami, však stále panuje obava vysloviť jasné nie vo veciach týkajúcich sa cirkvi. Chcela by som preto vyzvať všetkých poslancov, ktorí sa v hlasovaní po prvom čítaní zdržali hlasovania, aby v druhom čítaní hlasovali proti. Z hľadiska schvaľovania zákona je to síce jedno, ale takto nik nebude môcť povedať, veď nik nebol proti. Čo je častý argument, ktorý predstavitelia cirkvi používajú na zdôvodnenie aj tých najnehoráznejších požiadaviek. Kolegovia, poslanci, nemlčte, neschovávajte sa. Príďte, hlasujte a hlasujte proti. Jana Vito Cigániková. Dobre, a záverečné slovo poprosím Míra Žiaka, ktorý predsa len dorazil. Ďakujem, Andrej. Ja som sa zlákol, že veľa som cesta, že nevystúpim, ale najprv musím poďakovať občianskému združeniu ETOS, že vôbec takúto aktivitu robí v tejto ťažkej dobe, keďže minulé volebné obdobie sme si hovorili, že je to zlé, že nás tu tá nie cirkev, ale cirkevná lobby valcuje a tí niektorí poslanci silno lobujú za cirkevné zákony. No prišli k nám do vlády socialisti, bývalí komunisti, ktorí sa hrajú na, povedzme, klerofašistov. Máme tu birmovaných komunistov, ktorí sa neštítia opierať o veriacich ľudí a mne to už hlava neberie. Takže veľká vďaka vôbec ETOSu, že v tejto ťažkej dobe aj bez príspevkov štátu dokážu fungovať, dokážu robiť osvetu medzi ľuďmi, pretože táto kvázi finančná pomoc cirkvám je veľmi nespravodlivá. Slovensko má 5,5 milióna obyvateľov a pre cirkvi ide značná časť peňazí. Ale čo z toho tí ateisti? Čo tí neveriaci? Čo tí ľudia, ktorí sa možno hlásia k nejakému náboženstvu, ale nehlásia sa k cirkvi? Ako prídu títo k tým peniazom? Ako si budeme zdieľať my naše hodnoty? Musíme sa len združovať. A takto isto by sa mali združovať aj cirkvi, bez toho, aby brali peniaze nás. Musím oceniť aj mojich predrečníkov, lebo povedali a pomenovali to úplne jasne. Pochválim pani poslankyňu Beatu Jurík, ktorá povedala, že nemocnice nám padajú na hlavu. V nemocnici si musíte doniesť aj vlastného doktora, keď si chcete dať vyliečiť trebárs zapálené oko. A naše vzdelávanie je na úrovni Zimbabwe. Vo všetkých priečkoch ekonomických ukazovateľov sa prepadávame a Rumúni chodia na Slovensko ako do rozvojovej krajiny. Prečo? Lebo posledných 25 rokov nám tu takmer 22 vládol Fico. Kto je za to zodpovedný? Neviem. Chcem povedať, že tento zákon určite prejde. Cirkvi dostanú viac. Ale my musíme vytrvať a musíme naďalej upozorňovať ľudí, že toto nie je cesta. Klerofašistické zriadenie sme tu mali a bola to hanba a bilak. Hovorím nasval bilak, lebo to bol ďalší veľký flak na histórii Slovenska. A my budeme tu stáť a na týchto piedestáloch budeme rozprávať, že dosť stačilo. Ďakujem pekne. Ďakujem teda všetkým. Už je nám určite všetkým strašná zima, tak ja by som vás všetkých rád pozval. Tu nám máme dohodnutý stôl v Kysel. Lenka vás tam odvedie. Ja sa pridám za chvíľku, keď tu zbalíme. Dobre? Takže všetci ste pozvaní. Ďakujem vám veľmi pekne za účasť a držme aspoň v palce tomu, nech tých hlasov proti tomuto zákonu je v tej Národnej rade čo najviac. A nech aj ten výsledok varzaj teda taký, aký si neželáme, nech je poučením pre túto spoločnosť. Ďakujem vám všetkým za účasť.